Zo štúdia televíznych novín vám želáme dobrý večer. Veľkonočné sviatky patria u kresťanských národov na celom svete k najvýznamnejším udalostiam roka. Veľká noc znamená pre kresťanov prechod z otroctva hriechu do krajiny kráľovstva Božieho. Kristus preliatou krvou vykúpil ľudstvo a predurčil ho na večné spasenie. Na úvod dnešných televíznych novín vás preto pozývame na námestie svätého Petra vo Vatikáne. Jedným z vrcholov liturgických osláv veľkonočných sviatkov je tradičná krížová cesta pápeža v rímskom Koloseu, symbolizujúca utrpenie Ježiša Krista, naplánovaná dnes na 21. hodinu. Autorkou tohtoročných zamyslení na jednotlivých 14 zastávkach cesty je sestra Minke de Vrie, príslušníčka reformovanej komunity zo švajčiarskeho Ronšám. Významným krokom na ceste k ekumenizmu je aj skutočnosť, že kríž, ktorý počas procesie nosieval sám pápež, budú na odporúčanie osobných lekárov Jána Pavla II. Tento rok niesť dve ženy, katolícka matka rodiny a príslušníčka komunity reformovaných sestier zo Švajčiarska. Každoročná veľkopiatková krížová cesta v rímskom Koloseu sa tak stáva skutočným symbolom snahy o užšiu spoluprácu všetkých kresťanských náboženstiev. Nesenie dreveného kríža na čele 1000-členného sprievodu Trnavčanov bolo symbolickým prejavením účasti veriacich s utrpením Ježiša Krista a pripomienkou jeho mučeníckej smrti. Toto podujatie, nazvané Via Crucis Tirnaviensis, už po tretí raz pripravili kresťanské mládežnícke hnutia trnavských farností. Aj na ostatnom území Slovenska sa dnes konali podobné podujatia a veľkonočné služby Božie. Postavili ho predkovia dnešných obyvateľov Hronseka, malej obce neďaleko Banskej Bystrice. Postavili ho v tvare kríža v roku 1726 v starom koryte Hrona, mimo obce, bez veže a bez použitia jediného klinca. Presne tak, ako luteránom vyplynulo z prísnej 26. artikuly Šopronského snemu. Už vtedy bol architektonickým skvostom. Jedinečný artikulárny kostolík v Hronseku. V dnešný pre evanjelikov zvlášť významný deň, akým je Veľký piatok, sa stal miestom slávnostných služieb Božích. Zišlo sa v ňom asi 1000 ľudí, ktorí sem prišli aj z celého okolia. Viac sa ich do jeho priestorov nevmestilo. Súčasťou dnešných bohoslúžieb bolo aj čítanie pašií. Čítala ich spolu s pomocníkmi mladá kaplanka Hronseckého evanjelického zboru Anna Jakušová. Hlavným kazateľom bol biskup západného dištriktu Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania magister teológie Ivan Osuský. Služby Božie dnes na Veľký piatok vysielala v priamom prenose aj slovenská televízia. Kostolík v Hronseku si určite vybrali pre jeho krásu a jedinečnosť, ale možno aj preto, aby upozornili, že je najvyšší čas podniknúť kroky na záchranu tejto pamiatky. Históriu umúčenia Ježiša Krista si dnes v Košiciach pripomenuli tisícky kresťanov. Tradičné pašiové pobožnosti, ktoré už viac ako 500 rokov každá z kresťanských cirkví väčšinou uzatvárala iba vo svojom chráme, však v tento Veľký piatok vystriedal ekumenický pašiový sprievod. Predstavitelia i veriaci apoštolskej cirkvi, Bratskej jednoty baptistov, Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania, reformovanej kresťanskej cirkvi, cirkvi bratskej, grécko-katolíckej a rímsko-katolíckej si pred každým svojim chrámom spoločne vypočuli príhovor duchovného i krátke čítanie zo správy o umúčení Krista. 6 zastavení symbolizovalo jednotu všetkých kresťanských veriacich. Sprievod, ktorý svoju púť ulicami Košíc asi po 2 hodinách ukončil pred domom svätej Alžbety, nepreriedilo ani nepríjemné daždivé počasie. Myšlienka ekumenizmu, teda zjednotenia cirkví, sa práve na východnom Slovensku uskutočňovala najťažšie. Zdá sa však, že o niekoľko mesiacov očakávaná návšteva pápeža v Košiciach a v Levoči k takémuto zmiereniu prispieva veľmi intenzívne. Nasledujú ďalšie informácie zo zahraničia. Irán porušil embargo Organizácie spojených národov voči Bosne a s tichým súhlasom Spojených štátov dodal moslimskej vláde v Sarajeve veľké množstvo zbraní, informoval denník Washington Post s odvolaním sa na nemenovaného pracovníka amerického ministerstva zahraničných vecí. Iránske dodávky pomohli bosnianským moslimom vyrovnať vojenskú prevahu srbských separatistov. Väčšina zbraní prišla cez Chorvátsko, ktoré si časť z nich ponechalo. Bezpečnostná rada Organizácie spojených národov povolí Iraku predaj ropy v hodnote do $2 miliárd za 180 dní.
Po celodenných konzultáciách rady to oznámil jej predseda Karel Kovanda. Všeobecne sa predpokladá, že Bezpečnostná rada aj napriek niektorým výhradám Spojených štátov a Veľkej Británie navrhovanú rezolúciu schváli. Návrh stanovuje, že Irak smie získané finančné prostriedky použiť len na humanitné účely a na niektoré úhrady OSN. Text zakotvuje, že Organizácia Spojených národov bude spôsob použitia peňazí kontrolovať. Veľvyslanci Európskej únie dnes prerušili kľúčové stretnutie, ktorého cieľom je vyriešenie sporu o love grónskeho halibuta s Kanadou. Dnes mali prerokovať návrh konečnej dohody o jednotlivých lovných kvótach, ktorý vypracovali vyjednávači z Kanady a Európskej únie. Stretnutie prerušili hneď potom, keď Portugalsko odmietlo prijať kvótu lovu, ktorú preň stanovil návrh dohody. Medzivládne dohody o dodávkach ruskej ropy na Slovensko a do Čiech sú ohrozené. Ako dnes uviedla agentúra Interfax s odvolaním sa na ruské vládne zdroje, Slovenská a Česká republika nie sú schopné zabezpečiť odčerpanie ropy z ropovodu Družba. Ruská vláda sa údajne obrátila na Prahu aj Bratislavu so žiadosťou odčerpávať aspoň 1 280 000 tón ropy mesačne z rezervoáru v Budkovciach. V marci Rusko nedodalo Slovensku a Česku 306 000 tón ropy, avšak v apríli už začalo doháňať zameškané dodávky, v dôsledku čoho sa z Budkoviec odčerpáva iba 70% z plánovaného objemu ropy. Rozhodnutie ukrajinského parlamentu o zrušení ústavy a úradu prezidenta Autonómnej republiky Krym i kontrola krymskej vlády Kyjevom postavilo polostrov na úroveň nižšiu, než majú jednotlivé kraje Ukrajiny, vyhlásil dnes v Moskve pred poslancami dolnej komory ruského parlamentu predseda Krymského najvyššieho sovietu Sergej Cekov. Zdôraznil, že neúcta ku Krymu je súčasne neúctou k Rusku a naznačil, že Krym očakáva pomocnú ruku predovšetkým od Moskvy. Ukrajina má do 15. mája tohto roku prijať a zverejniť presný harmonogram odstavenia a zavretia Černobylskej jadrovej elektrárne. Ukrajinský prezident Leonid Kučma sa na stretnutí s predstaviteľmi Európskej únie zaviazal uzavrieť Černobylskú elektráreň do roku 2000. Kyjev podmienuje likvidáciu Černobylu pomocou Západu pri výstavbe 2 nových paroplynových elektrární, ktoré by kompenzovali energetický nedostatok na Ukrajine. Jedna takáto elektráreň má byť vybudovaná neďaleko mesta ukrajinských energetikov Slavutič. Projekt si vyžiada takmer 4,5 miliardy dolárov a okrem Ukrajiny sa na ňom má finančne podieľať 18 štátov, vrátane 15 členských krajín Európskej únie a 3 štátov Veľkej sedmičky, ktoré nie sú členmi únie. Západ chce s Kyjevom prerokovať podmienky pomoci medzi summitom Európskej únie v Cannes a summitom Veľkej sedmičky v Halifaxe. Štátna duma, dolná komora ruského parlamentu, dnes prijala rezolúciu požadujúcu zrušenie ekonomických sankcií voči srbsko-čiernohorskej Juhoslávii a obnovenie plnohodnotnej rusko-juhoslovanskej hospodárskej spolupráce. Poslanci zároveň vyzvali prezidenta Borisa Jelcina a ruskú vládu, aby v tomto smere podnikli rozhodné kroky, okrem iného i v rámci Bezpečnostnej rady OSN a kontaktnej skupiny pre Bosnu a Hercegovinu. Podľa ruského velenia federálne jednotky dnes ráno obklúčili na juhozápade Čečenska osadu Bamut, ktorú považujú za jednu z posledných významnejších opôr oddielov separatistického čečenského prezidenta Džochara Dudajeva. Ruský minister obrany Pavel Gračov nariadil vyslať do Čečenska čerstvé sily námornej pechoty, ktoré by vystriedali regiment Tichomorskej námornej pechoty oslabený početnými stratami. Príslušníci Tichomorskej námornej pechoty stratili v bojoch o Grozný 32 mužov, 102 bolo zranených a 177 museli hospitalizovať kvôli chorobám. Na tadžicko-afgánskych hraniciach dnes pokračujú už 8. deň boje, pri ktorých najmä ruskí a tadžickí pohraničníci odrážajú mohutnú ofenzívu bojovníkov tadžickej islamskej opozície. Nemenovaní afgánsky oficiálni predstavitelia dnes oznámili, že pri včerajšom útoku ruského vojenského letectva na severoafgánske mesto Talikán zahynulo alebo bolo zranených vyše 200 ľudí a desiatky domov boli zrovnané so zemou. Šéf talikánskej polície oznámil, že na leteckom útoku sa podieľalo najmenej 8 ruských bombardérov Su-27, ktoré na mesto zvrhli 24 bomb a odpálili 12 rakiet. Izrael dnes vyhlásil úplný zákaz vychádzania v Hebrone, nachádzajúcom sa na okupovanom západnom brehu Jordánu. S najväčšou pravdepodobnosťou ho k tomu primel strach pred možnými útokmi počas židovského sviatku Pésach. Zákaz sa vzťahuje aj na cestu Halhul-Hebron a platí až do ďalších nariadení bezpečnostných síl.
Na záver zahraničného bloku jedna zaujímavá informácia z Maďarska. Falzifikátori, ktorých odhalila tamojšia polícia začiatkom minulého týždňa, uviedli podľa doteraz známych informácií do obehu nepravé 5000 forintové bankovky v hodnote takmer 10 miliónov forintov. Profesionálne vybavená skupina podvodníkov by bola schopná v priebehu niekoľkých dní vytlačiť desiatky miliónov nepravých bankoviek. Vyšetrovanie zatiaľ pokračuje, pretože hlavný iniciátor akcie je zatiaľ na úteku. Vráťme sa k domácemu dianiu. Zákon číslo 135/92 o zriaďovaní neštátnych sociálnych ústavov fyzickými a právnickými osobami nadobudol účinnosť pred 2 rokmi. Odvtedy vzniklo na Slovensku 106 neštátnych sociálnych ústavov, ktoré poskytujú starostlivosť zdravotne postihnutým, drogovo závislým, deťom bez rodičov alebo starším občanom. S naším spravodajským štábom sme po tieto dni navštívili jeden z nich. Napriek nepráve najpriaznivejšiemu počasiu sme obyvateľov Centra opatrovateľskej a ošetrovateľskej služby pre dospelých v Komárne zastihli pri dopoludnejšej prechádzke. 11-členný personál, ktorý vedú manželia Juliana a Tibor Pálmajovci, sa s láskou staral o svojich zverencov. Toto zariadenie je svojím spôsobom ojedinelým na Slovensku. Poskytuje opatrovateľskú a geriatrickú starostlivosť pre 42 starých, chorých či mentálne postihnutých obyvateľov, z ktorých 20 je celkom imobilných. Hoci podobných neštátnych zariadení je už na Slovensku našťastie viacero, manželia Pálmajovci sú prvými fyzickými osobami, čo sa rozhodli venovať svoje úspory a nemalé pôžičky na takúto humánnu činnosť. Obidvaja sme zdravotníci, roky sme pracovali v nemocnici a mali sme už určité skúsenosti. Videli sme, že potrebujú ľudia ešte nejakú zložku medzi nemocničným ošetrovaním a domácim ošetrovaním. Na absenciu podobných zariadení upozorňujú odborníci z oblasti geriatrie už dlhší čas. V zariadení však nájdu domov i tí starší obyvatelia, dôchodcovia, ktorým chcú ich príbuzní zabezpečiť ústavnú starostlivosť penzionového typu. Za služby sa tu prirodzene platí o čosi viac, veď náklady na jedného obyvateľa predstavujú takmer 4 000 korún. Z toho 3 000 až 3 100 slovenských korún zaplatí pacient, 800 korún predstavujú dotácie na jedného obyvateľa v zmysle zákona číslo 135 z roku 92. Predpokladám, že takýto druh, to ani nemôžeme nazvať súkromného podnikania, skôr záslužnej starostlivosti o starých a chorých ľudí. Takáto činnosť nemôže byť vysoko zisková. Tak zisková rozhodne nie, lebo napríklad aj minulý rok sme boli stratoví a tak tento rok neviem ešte, ako dopadne. To závisí aj od toho, ako nám bude môcť pomáhať Ministerstvo práce. Záujem o umiestnenie v našom zariadení je veľký, lebo máme pôsobisko z celého Slovenska. Ako sme sa mohli presvedčiť v rozhovoroch s obyvateľmi centra aj ich príbuznými, s poskytovanými službami a starostlivosťou sú viac než spokojní. Podľa nášho názoru by malo byť v záujme mesta i okresného úradu v Komárne toto zariadenie zachovať a napriek istým vzájomným problémom, o ktorých sme dnes nehovorili, aj pomôcť prekonať existenčné štartovacie problémy tohto centra. Rovesníci týchto detí z ústavu profesora Matuleja v Bratislave pre postihnuté deti sa na prázdniny rozišli k svojim rodinám. Byť štátnym dieťaťom však znamená nemať kam ísť. Takému údelu sa nevyhýbajú ani